Jo, takže čaute ľudia, to som ja Marko SK a ja vám vítam u ďalšieho videa, to bude asi 3 minútové a ideme dneska cvičiť. Takže prvé ideme drepy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz ideme brúšaky. No a teraz ideme s štinkami cvičiť. Vzduchu. Teraz ideme so všetkým. Dobre ľudia. A posledný triček. Ideme. Takže čaute ľudia. Už som usilkom, že teraz si každý deň asi budeme dávať tričky. Takže čaute ľudia, sa s vami učím a nezabudnite mi dávať odbere na Marko SK a čaute.